ty si zobral listy. Ty si zobral listy. Kovaničová a pracujem ako klinický psychológ na psychiatrickej klinike v Košiciach, to je moje materské pracovisko. Okrem toho prednášam psychológiu na lekárskej fakulte a filozofickej fakulte v Košiciach. To, že prichádzam z psychiatrie, tak neznamená, že sa budeme baviť o načom psychiatrickom a takom niečom zlom alebo tých teda najhorších stránkach. Ja som si pripravila tú tému, ktorú ma spolužiak Fero požiadal, pripravila takým možno trošku civilnejším spôsobom a zameranú na tú pozitívnejšiu stránku starostlivosti o človeka s Parkinsonovou poruchou alebo chorobou, ako sa to volá. A dúfam, že pre vás bude zaujímavá. Ja som sa pripravovala na toto stretnutie trochu s rozpakmi, pretože nemám skúsenosti v oblasti neurológie, v oblasti teda ochorenia, s ktorým vy ste sa v živote stretli a ktoré vás v živote sprevádza, tak dúfam, že takto som to nejako prijala ako skutočné pozvanie, z ktorého možno, že odídem obohatenejšia ja. Navzájom, takže pokiaľ niečo nebude celkom rezonovať tak, ako možno, že by ste očakávali, tak možno v diskusii by bol priestor položiť otázky a potom už by sa niektoré veci vyjasnili. Ti povieme niečo o Parkinsonovej chorobe a ty mám ako z nej nezblbnúť. No ako z nej nezblbnúť, to určite neviem. Ale určite je tá základná stratégia žiť s touto poruchou a myslím si, že blbneme a posúvame sa niekam smerom dolu všetci a je to vidieť, keď možno, že nám sa to chvíľku ešte nezdá, ale ten posun, ktorý na nás vek píše, tak ten vždycky vidieť je a keď je tá línia života poznamenaná ešte nejakou ďalšou poruchou, tak určite prináša viacej problémov. No, neznamená to, že život nerozsvecuje ráno svetlo, nerozpukuje kvety na jar. Vždycky tieto veci sú, len možno, že je na všetkých, ako aby sme sa ich učili hľadať a možno, že vidieť viacej, aj keď žijeme s nejakým obmedzením. Tie moje skúsenosti, ktoré ja mám z práce s ľuďmi, ktorí, a nakoniec aj osobné skúsenosti, ktorí žijú alebo majú v svojej opatere človeka postihnutého nejakou chronickou chorobou. Ja poznám mnoho rodín, ktorí žijú s schizofrénnymi ľuďmi, ktorí žijú s ľuďmi, ktorí trpia obsedantnou kompulzívnou poruchou a vždycky nejaká cesta, nejaká poloha, ktorá vyhovuje, sa nájsť dá. No, tá téma, ktorou som bola oslovená, sa volá psychohygiena a budem sa teda snažiť držať tejto témy a uvidíme, čo to dá toto. Ešte niekde som mohla okuliarať pre každý prípad. Takže možno k tomu slovu psychohygiena, ako sa nám vynorilo v slovníku. Všetci vieme, čo je hygiena a slovo psychohygiena zaviedol do nejak toho nášho bežného ľudského slovníka pán, ktorý sa volal Clifford Beers teda v Amerike. A je to človek, ktorý študoval ekonómiu, pokiaľ sa dobre pamätám, na kvalitných amerických univerzitách a pomerne mladou vekovo postretla duševná choroba. Utrápený a utýranými zážitkami z psychiatrickej liečby tých čias, lebo tak to ozaj hovoríme o úplne inom letopočte, tak napísal knihu, ktorú nazval Duša, ktorá sa našla, o svojom úsilí, ako tieto ťažkosti prekonať, ako zapojiť všetky svoje vlastné sily a vlastné zdroje, ktoré mu pomohli dostať sa do rovnovážnej a
takej pohodovej polohy. Pripomínam toto dielo preto, lebo jednak má krásny názov, duša, ktorá sa našla, a jednak aj preto, že táto kniha, je tam ten letopočet, kedy bola napísaná v roku 1908, tak ešte stále je vydávaná a ešte stále je kupovaná. Určite, nečítala som ju teda, ale určite zdeľuje silu a možnosť človeka popasovať sa aj s tými najťažšími zážitkami a mobilizovať v sebe vnútorné zdroje. Predpokladám, že o tomto Clifford Beers písal. Takže v súvislosti s touto knihou sa vynoril pojem duševná hygiena a je zrejmé, čo to obnáša. Tak ako všetci vieme, že hygiena telesná prináša veľmi príjemný pocit, keď sa o seba staráme, keď sa staráme o svoje telo, či už preventívne alebo medicínsky, ale hygiena znamená, že dodržiavame tie základné opatrenia, ktoré napomáhajú k tomu, aby sa nám na koži nevyhadzovali vyrážky, aby sme mali lepší chrúp a podobne. A také isté opatrenia boli vypracované aj pre našu dušu, ktorá je asi tým najzložitejšou inštitúciou nás samých. Psychohygiena ako vedný odbor už je s takým samostatným odborom, rozvíja sa v oblasti psychológie aj tzv. Psychológia zdravia ako samostatný odbor. A odborníci v mnohých disciplín v oblasti psychohygieny zvlášť sa snažia vytvoriť taký súbor poznatkov, ktoré by umožnili prehlbiť, podporiť alebo znovu získať duševné zdravie, duševnú rovnováhu. Psychohygiena sa zameriava na to, čo duševné zdravie ohrozuje a to, čo duševné zdravie posilňuje a udržiava. Takže to je tak trošku na ten náš pracovný rámec, v ktorom sa budeme pohybovať. V psychohygienickom prístupe k sebe samému je vždycky dôležité dodržiavať tie základné zásady. Týmto sa psychohygiena zaoberá. Tým prvým, čo určite funguje a na čo je dôležité dbať, je základné heslo v zdravom tele, zdravý duch. Toto je veľká časť psychohygienických odporúčaní a určite to platí. Vedieť sa starať o svoje telo, vedieť prispieť primerane nášmu veku, cvičeniami, základnými opatreniami, ktoré majú za cieľ zlepšiť zdravotný telesný stav a následne potom je zdravšia aj tá naša duševná stránka. Tu sa vždycky pripomínajú základné pravidlá životosprávy, ako je pravidelný režim, odpočinok, spánkový režim a pohyb. Hovorím stále o tom, že tieto takéto heslá alebo výzvy by sa vždycky mali podieľať aj na oboch stranách, teda jak na strane toho opatrovníka, tak na strane človeka žijúceho s Parkinsonovou chorobou. Zvlášť dôležitá je tá zložka režimu denného, pravidelnosti a rytmičnosti. Čo dôležité je ďalej. Ďalej je veľmi dôležitý spôsob, akým sa strieda, opäť hovorím ešte stále o tej teda viac teórii psychohygieny, akým sa strieda typ pracovnej činnosti, typ práce s typom odpočinku. V psychohygiene sa hovorí, píšu knihy, že máme všetci dva také základné kruhy pozornosti. Pozornosť vonkajším podnetom a pozornosť vnútornú. Ak pracovná činnosť vyžaduje veľa pozornosti vonkajšej, napríklad ak ja učím celý deň, rozprávam s ľuďmi, ak pracujem pri okienku, kde sa predávajú lístky, ak stále teda som
ak som zdravotná sestra, ak stále som v kontakte s ľuďmi v tom vonkajšom kruhu, tak vtedy sa odporúča pracovná činnosť, ktorá je skôr ako odpočinok. Odporúča sa činnosť, ktorá je zameraná skôr do toho kruhu vnútorného. Teda odpočinúť si nejakou takou kľudovou, skôr individuálnou aktivitou. Čítanie, počúvanie hudby, možno už človek, pokiaľ je to zábava. A zase naopak, ak naša činnosť je zameraná pracovne skôr dovnútra, teda ak v práci skôr rozmýšľame, ak sme treba s ručňou vodičom alebo niekde tam, kde človek je prevažnú časť tej pracovnej doby sám a izolovaný od spoločenského kontaktu, tak zase sú lepšie tie aktivity, ktoré privádzajú človeka do vonkajšieho priestoru medzi ľudí, trošku vyvážovať tú režim spánku a odpočinku. Veľmi dôležitou zložkou rozvoja človeka, alebo teda uchovania si duševnej pohody je seba výchova, teda nejaké seba vylepšovanie, keď som povedala v úvodzovkách, ale určite platí, čím lepšie sám človek sebe rozumie, čím lepšie rozumie motivom svojho konania, čím lepšie vie pomenovať sám v sebe pocity, ktoré priebežne prežíva, aj pocity pozitívne, aj pocity negatívne, aj pocity sklamania, tým lepšie sebe rozumie a tým vyrovnanejšie funguje v okolitom svete a zvlášť v medziľudských vzťahoch. Kultivovanie medziľudských vzťahov, teda taký bezproblémový pohyb medzi ľuďmi, je ozaj veľmi dôležitou zložkou našej vnútornej pohody. Medziľudské vzťahy sú to, čo nás posilňuje, ale zároveň môže byť niečo, čo nás zraňuje. Myslím, že nevyhľadávajme príliš veľa rozporov, príliš veľa negatív v medziľudských vzťahoch a na druhých ľuďoch. Možno to, čo má zmysel, je pochopiť, že ľudia okolo nás môžu byť odlišní, môžu byť iní, môžu mať iné hodnoty. Určite nepristupujme k ľuďom okolo s predsudkami, neživme v sebe staré, dávno možno prenočané krivdy, dajme aj druhým ľuďom priestor na odprosenie a vedieť im odpustiť. Skutočne nie je veľmi zdravé ani pre nás samých zlostiť sa, snažiť sa opravovať, snažiť sa vychovávať, snažiť sa kritizovať. Prináša to často veľmi zbytočné napätie, veľmi zbytočne sa predĺžuje vzdialenosť medzi ľuďmi a určite je príjemnejšie, keď vieme povedať, asi máš svoj názor, ja s ním nesúhlasím, ale za to sa porozprávať o tom môžeme. Veľká zložka psychohygieny a veľká zložka tej práce na sebe určite spočíva v tom, ako sme schopní pracovať s negatívnymi emóciami. Všade sa hovorí o pozitívnom myslení, hej, myslí pozitívne, no asi sa to ťažko dá, keď človek má ťažkosti, nemá dobrú náladu, tak pozitívne myslenie asi nejak spontánne nefunguje, ale určite môže fungovať, ak sa naučíme prenálepkovať niektoré situácie na ich pozitívnu stránku. Každá minca má rúb a líc a v extréme aj na každej tej najhoršej situácii sa vždycky dá nájsť niečo pozitívne, niečo užitočné. V
možno tomto okruhu sa ešte vrátime v našom texte. No. Ako si uchovať duševnú hygienu v náročných životných situáciách? Je v psychológii, je teda známe, že stresové udalosti nás vyčerpávajú, sú pre nás nepríjemné, sme z nich unavení, radšej by sme chceli, keby život bol taký celý voľný a bez stresu. No, jednak sa to nedá, jednak záťaž, stres a takú negatívnu životnú polohu potrebujeme aj k tomu, aby sme videli tú pozitívnu stránku. To opäť teda všetko má svoj zmysel. A myslím si, že tak ako ste sa tu stretli a tak ako som medzi vás prišla, tak myslím si, že sa pohybujete vo veľmi náročných životných situáciách, ktoré určite sú veľkým zdrojom tej práve stresovej záťaže. Je v psychológii koncepcia, ktorá sa volá koncepcia životných udalostí a autori Holmes a Rahe vypracovali takú škálu od 100 bodov po asi 11 bodov a ohodnotili za pomoci veľkého množstva dobrovoľníkov, ktoré tie životné situácie predstavujú pre nich najväčšiu záťaž. Najväčšia záťaž, to číslo 1, je smrť blízkeho človeka, potom nasledujú úrazy, havárie a podobne, väznenie, finančný problém a tak ďalej. Ale už na 11. mieste tejto škály sa nachádza zmena zdravia rodinného príslušníka. Táto pozícia má hodnotu asi 47-46 bodov na tej Holmesovej škále. A Holmes a teda iní jeho kolegovia vravia, že ak po dobu posledných 2 rokov nazbierate viac ako 200 bodov za životné udalosti, k tým životným udalostiam, ktoré predstavujú záťaž, tak objavujú sa tam aj také udalosti ako svadba v rodine, maturitné stretnutia a podobne. Teda stresory nemusia byť len zlé. Aj tá pozitívna udalosť, hovorí sa tomu eustres, teda ako stres, ktorý má svoj dobrý obsah, napríklad výhra v športke. Vyhráte v športke 30 miliónov a môže vás zo samej radosti poraziť, hej. Takisto ako je to rovnaká záťaž pre vás, tak ako keby ste o tých 30 miliónov prišli, hej. Čiže ten dopad na organizmus, ktorý vyčerpáva adaptačné zdroje fyziologicky, je rovnaký. Čiže myslím si, že tá štartovná pozícia, z ktorej vy začínate, aj vy, ktorí žijete s Parkinsonovou chorobou, aj vy, ktorí žijete v jeho blízkosti, tak už máte nazbieraných rovno do tú štvrtinu tých bodov životnej záťaže. Takže asi preto je to náročná už aj tá východná pozícia, to som chcela povedať, nehovoriac o tom, čo prináša život s chorobou niekoho blízkeho. Prvou zložitou situáciou, s ktorou ste sa zrejme v živote stretli, je prispôsobenie sa tomu, že situácia sa zrazu mení. Zrazu ste sa ocitli v situácii, kedy niečo, čo, ako ste sa dozvedeli pravdepodobne z úst lekára, môže mať chronický priebeh, môže nejakým spôsobom poznamenať vášho blízkeho človeka, takže sa zmení, že jeho ťažkosti na nozu
viditeľné jednak v prejave v správaní, jednak v správaní reči, jednak v mnohých praktických činnostiach, v mnohých pracovných povinnostiach doma. Takže určite bolo nie ľahké obdobie, kedy ste sa tejto situácii museli prispôsobiť, museli ste nájsť svoju vlastnú orientáciu a aj teda svoje vlastné také pole pohybu vlastne v novom zmenenom živote. Prispôsobiť sa na zmenu vzniklú ochoreniu si vyžaduje potom ďalšie prispôsobenie zmenenému rozloženiu síl, to také ako som si nazvala sama pre seba. Predpokladám, že vo vašom stabilnom, zabehanom rodinnom prostredí sa určite niečo zmenilo. Zmenilo sa to, čo človek, ktorý ochorel, zrazu zvládne, zrazu dokáže urobiť. Niekto, na koho ste sa zvykli spoliehať, tak sa môžete spoliehať menej. Proste mení sa to najmä v rodinnom systéme a záleží na rodine ako celku, ako sa k ochoreniu postaví. Zmena v tom rodinnom, v tom základnom vzťahovom systéme sa neviaže len teda priamo na partneru alebo na toho najbližšieho, ale viaže sa na celý rodinný systém, na vnúčatá, na deti, na ostatných príbuzných. Zrazu je tam niečo iné a niektoré veci, ktoré sme mali také pekné, tie rodinné rituály, tak sú zrazu iné a zrazu musia byť robené nejakým iným spôsobom. Určite to, čo sa zmení, tak je zmena denného režimu. Denný režim, ktorý pôvodne bol voľnejší a riadil sa tým, čo tak nejako deň prinesie, alebo teda vždy každý máme v dennom režime nejaké tie základné body, ale ostatné veci sa alebo urobia, alebo neurobia a všetko môže ísť nejakým spôsobom ďalej. Ale v prípade chronického ochorenia v rodine denný režim je dôležitý. Pomáha aj vám ako opatrovníkom, ale určite pomáha človeku s akoukoľvek chronickou poruchou nájsť nejaký systém prispôsobenia, znížiť, zmenšiť prispôsobovaciu náročnosť prispôsobovania sa. Každá zmena znovu vytvára nejaký ďalší nárok a čím menej týchto zmien sa vyskytuje, tak je lepšie. To, čo predpokladám, že sa stalo tomu najbližšiemu človeku, ak sa stretol s chronickým ochorením vo svojom živote, je to, že sa mení tá vlastná rola v tom partnerskom vzťahu. Že prechádza z role partnera, teda z niekoho toho, kto môže byť prirodzenejší, spontánny v prejave, teda ako partner môžete vynadať, môžete prasknúť dvermi, môžete rozbiť pohár, to všetko ako partner urobiť môžete, ale už to nemôžete urobiť ako opatrovník. Ako opatrovník musíte si zlosť vybiť inde, alebo ju položiť do nejakej mäkšej polohy, pretože vyjadriť zlosť, alebo aspoň si ju uvedomiť je vždycky dôležité a je vždycky lepšie povedať, ty si ma dneska tak nahneval, než zaťať zuby a v hlave si opakovať, ty ma serieš. Ako je vždycky lepšie to nejakým spôsobom dať von, než v sebe dusiť nejakú nevyjadrenú zlosť. Ale ten posun z role partnera do role opatrovníka, myslím si, že musí byť veľmi, osobne to musí byť veľmi ťažké životné obdobie. Predpokladám, že tým kritickým bodom, kedy sa z človeka stane plnohodnotný opatrovník, ako sú to také akademické slova, ľudsky by sa to asi povedalo ináč,
dobrý opatrovník je rozhodnutie. Je to, myslím si, ten kľúčový bod pre človeka, ktorý žije s chronickým pacientom. Možno pre krátko by som mohla hovoriť chronikom, aj keď to znie už tak trošku pejoratívne. Je to, že sa rozhodnete, že budem zdieľať s ním túto etapu životnej cesty. Je to moje rozhodnutie, viem, že toto rozhodnutie mi prinesie mnohé obmedzenia, ale ja to tak chcem a tak to bude. Myslím si, že toto je veľmi dôležité. Je veľmi dôležité sa rozhodnúť, že ja chcem byť opatrovníkom, lebo môžeme sa rozhodnúť, ale ja nechcem. Ja to poznám z tej oblasti života s psychicky chorými pacientmi, kedy rodinný partner, manželka to jednoducho nevydrží. Toto ja neviem, ja nebudem, ja neobetujem svoj život. Niekto to nedokáže jednoducho. A je možné samozrejme aj toto rozhodnutie. Myslím na tomto fóre o tomto asi negatívnom rozhodnutí správať možno nemyslíme, že tie vaše rozhodnutia boli vždycky rozhodnutia pozitívne a trvalé. Takže to rozhodnutie mi pripadá ako dôležitá vec. A teraz už ja sa blížim teda k tým takým radám, ktoré som našla v literatúre a ktoré ozaj ako fungujú a obracajú sa k tej pozitívnejšej stránke, v tej pozitívnejšej možnosti. Na čo asi netreba zabúdať. V rámci psychohygieny, lebo keď hovoríme o psychohygiene, tak vždy hovoríme o niečom, čo zámerne vnášame do svojho životného štýlu. Takže vedieť sa priblížiť ku svojim pocitom. Ja okrem iného, teda žijem v prostredí, v ktorom sa venujeme psychoterapii. To je liečenie pomocou slova, pomocou rozhovoru, pomocou hľadania príčin, pomocou rozhovoru možností. Teda je to o slovách, je to o pocitoch, o porozumení si svojmu vnútru. Tak vieme všetci dobre, že ako zle rozumieme svojim pocitom. Ako málo sa im vlastne venujeme, ako málo sa ich snažíme pochopiť v tej pravej podstate. Takže vedieť si pomenovať to, čo sa deje v našom prostredí, pomáha k tomu, že vieme lepšie korigovať, vieme lepšie ovládať sami seba. Čo je taká druhá rada, druhé odporúčanie je vedieť prijať to, že aj robíte chyby, aj robíte veci, ktoré nevždy vypália tak, ako ste chceli. Ako vedieť skutočne prijať to, že niektorý deň je lepší aj z vašej stránky, niektorý deň je horší, že nie ste niekto, kto musí byť super každý deň, kto musí byť super pri každom jednom úkone, ktorý robíte. Veľmi často ďalšie odporúčanie, ďalší námet, vedieť sa zbaviť nejakých nadmerných očakávaní, že takto by to malo byť, takto to musí byť, ja to takto nestihnem, ja to tak nezvládnem, ja tomu tak nerozumiem. Takže je potrebné si vytvoriť také štandardy a vedieť sa oceniť aj za to, čo robíte tak, ako to robíte. Možno niekto to robí lepšie, možno ste inde počuli alebo čítali, že sa to robí lepšie. Vy to robíte jednoducho tak, ako to cítite, ako to vládzete. Postaviť si rozumné priority. To je odporúčanie, ktoré chce povedať asi toľko, aby sme robili ozaj po tú hranicu, po ktorú vieme, po ktorú vládzeme a
nedokazovať sebe ani druhému, že teraz bude všetko ideálne, u nás to bude všetko perfektné, u nás nebude žiaden prúser, u nás nebudú rozhádzané šaty, u nás bude môj pacient. U nás bude môj pacient vždycky čistúčky a vždycky upravený. Veci nemusia byť vždycky ideálne, takže netreba sa hnať a stávať sa do takej pozície, že chceme niečo sami sebe dokázať alebo dokázať druhému. A s tým sú to asi ďalšie, že vedieť si uvedomiť, že tak ako každý iný, aj my máme svoje limity, ktoré nám bránia, ktoré nám spôsobia, že niekedy nevládzeme, že niekedy sa nám nechce. Takže nie vždycky všetko musí byť ideálne. A to, čo je asi dôležité, je ten posledný bod, ako som to mala nejako vytučniť, ako byť hrdý na to, čo robíte. Asi to málo kedy počujete od okolia, že by niekto k vám prišiel a povedal, že to robíte dobre, mama, ty si úžasná, že to takto dokážeš, ja ťa obdivujem, ale uvedomte si to sami pre seba, aspoň tak, každý druhý deň, je to super, že to dokážem, som to ja, ktorá to dokážem urobiť, alebo ktorý to dokážem urobiť, som to ja, kto som práve v tomto užitočný. Ja a aj takým motivom mnohých mojich aktivít je, určite poznáte film Vesničko má stredisková. Hej. No, tam je tá pointa tá, že ten mentálne retardovaný chlapec, ten jeho šofér ho chce poslať preč. On ho miluje, hej, ten aj počúva ho, aj ho má rád, hej, ten otik. A ten Labuda, teda ten šofér Turek, tak v jednom takom hovorí, že on už nevládze, on už ho nechce, on už nebude, on sa s ním natrápil dosť a on s ním nebude. A vtedy mu hovorí Hrušinský, ten lekár, že tak si nespomeniem krstné meno, že ty, Tondo, ale když je niekto jediný, kto to môže udelať, tak to udelať musí. Tak si to ty, ale... Čo? Tak si to ty a musíš to urobiť. Nie až tak. No, ale bolo to, hej, že, ale že keď je niekto jediný, kto to urobiť môže, tak to urobiť musí. Hej. A to si myslím, že je veľmi dôležité pre tých ľudí, ktorí sa starajú o chronických pacientov, ako vedieť si uvedomiť, že jednak je to aj ten motív zodpovednosti v tom, že som to ja, kto to môže urobiť, ale som to ja, kto to robí najlepšie. A vedieť si to povedať. Že je to moja úloha, ktorá mi bola v tomto živote daná a ja túto úlohu naplňam. Každý život sa vlastne naplňa jeho zmyslom. A ten zmysel sa objavuje v tom, čo nám život prináša a objavuje sa, vynára sa vlastne z toho, čo vieme urobiť pre ten život. Čo vieme urobiť čím vieme presiahnuť to naše ego. Čím vieme výjsť von, čím vieme byť užitočný, to je tak trošku ako heslo, ale vedieť urobiť niečo v tom, mimo ten svoj egoistický osobný rozmer. Takže skutočne myslím si, že tá hrdosť. Dneska bol taký dobrý deň, dneska sa mi darilo, ja neviem, s manželkou dobre si zacvičiť. A tá námaha mi stála za to, som na to hrdý, hej. No, takže túto vetu, kde to bude hovoriť, tak si nejako vyčiaknem. Tiež určite je dobré nezabúdať na to, že existujú aj vonku v okolí zdroje podpory. Jedným z tých, ktoré priniesla moderná doba, tak
sú aj práve takéto stretnutia ľudí, ktorí sú spriaznení životným osudom. Myslím, že jednak pacientské, jednak kluby rodinných príslušníkov sa nejako rozmáhajú, je toho viac. Mnohí viete komunikovať cez rôzne internetové fóra, kde si komunikujeme, zdieľame a máme ten pocit nejakej rezonancie niekde v našom okolí, takže toto je už určite lepšie. Zvonku získavame podporu, hej, to určite poznáte takéto príslovie, že zdieľaná bolesť je polovičná bolesť, zdieľaná radosť je dvojnásobná radosť, hej. Tak nejak sa to hovorí. Takže nehanbite sa, neostýchajte sa povedať, že máte s niečím problém, že vás niečo ťaží. Teda podelte sa so svojimi pocitmi, jak kladnými, tak negatívnymi, tak so zážitkami radosti, tak so zážitkami vlastného zlyhania alebo neúspechu s vybranými priateľmi. Vybranými znamená toľko, že tam, kde to patrí, teda komu dôverujete, s kým sa cítite dobre. To máte pravdu, ale veľmi ťažko sa aj rozumiem si s niekým, ale nemáte pocit, ako moja Parkinsonička, neviem ma pochopiť. Rovno to ja poviem, nemám tú spätnú väzbu. Preto sa dobre stretávať v kluboch a udržiavať tam tieto kontakty. Hej, to určite, toto je pravda. Teraz hovoríte skôr za tú skupinu pacientov. Hej, za tú skupinu pacientov. A je veľmi dobré, že máte priestor, kde sa môžete stretnúť. Je to vidieť aj na našich pacientoch, ako ožijú, keď sa stretnú s ľuďmi, ktorí niečo podobné prežili. Lebo to pravda je, kto neprežil, nemôže pochopiť. Nemôže pochopiť. Možno môže pochopiť partner alebo veľmi blízky človek, ktorý vedľa vás je. Dôležité ale je, aby sme vedeli, že ten náš problém sa, neviem to teraz nejako približiť, čo chcem povedať, možno ma to neslo nápadne, ale čiže je dobré, ak existujú takéto fóra, kde môžete rozprávať a kde, ako vidím, teda máte prekrásne činnosti vo svojej náplni, ako myslím si, že fajn. Ale pre opatrovníkov určite je dobré, keď má niekde priestor tiež. Čiže ako nemáme takéto skupiny vytvorené? Zatiaľ ešte nie. Myslím, že človek, ktorý... Toto je veľmi zložité. To ja vidím aj na tom našom poli, aká je veľmi obťažná spolupráca s rodinnými príslušníkmi. Život ich zaťažuje mnohými inými viacerými povinnosťami, takže asi aj preto menej často prídu, aj keď ľudia, ktorých zásluhou poruchy, teda sa im život vyvíja ináč, tak majú aj viacej času, aj väčšiu potrebu sa stretnúť s rodinným príslušníkom, ktorí majú nejak trošku ináč. K opatrovníkom opäť, aktívne zavádzajte zmeny, ktoré vám uľahčia starostlivosť. Týka sa to treba ja neviem, usporiadanie nábytku, usporiadania kúpeľní, teda tie, ktoré pomôžu opatrovníkovi, ako nebať sa to urobiť. Nehovorte si nikdy, že toto sa neoplatí, však čo už, už dajak vydržíme, my už máme svoje roky, neoplatí sa urobiť po novom, ja neviem, jednoduchšie ovládanie vodovodného koutika. Takže aktívne si zariadujte veci, ktoré vám uľahčia starostlivosť, mnohé tie pomôcky, ktoré existujú, žiadajte ich a zaveďte to do svojho života. Ďalšie, učte sa vyhľadávať a akceptovať pomoc, ak je to potrebné. Toto takisto ako ľudia veľmi často máme problém povedať, ja zlyhávam, mne to nejde, ja nevládzem, alebo ja to nerobím dobre. Teda nechajme aj druhých ľudí, nech nám pomôžu, nemusíme všetko robiť len my sami. Nech robia aj druhí, nech robí niekto z iných z rodiny, nech môže
nech príde napríklad sociálny asistent alebo tieto veci, ktoré neviem, ako fungujú vo vašej komunite, teda či sa využívajú tieto služby, lebo možno, že je dobré a doba to ozaj prináša, teda takíto ľudia sú a môžu k nám prísť a pomôcť nám. Zúčastnite sa na edukačných programoch, to sme tu, takže to sa zúčastňujeme. A neustýchajte sa využívať inštitucionálne zdroje ako opatrovník. Tým sa má na mysli toľko, že je potrebné a veľmi výhodné využívať rôzne kúpeľné pobyty, hospitalizácie v prípade zhoršenia stavu, rehabilitačné programy, všetko to, čo ako možné je, čo spoločnosť, aj keď teda ešte, myslím si, že u nás v starostlivosti o chronických pacientov toho príliš veľa nie je. Ja som sa dívala na také stránky zahraničné, tak tam boli všelijaké ako príďte so svojím pacientom s Parkinsonovou poruchou, on bude mať fyzioterapeutický režim, vy budete mať relaxačný režim a tak všetko, aj na to všetko, ako sú pripravení. Takže možno, že tá doba príde aj k nám, ale ako tieto veci, ktoré ako fungujú, myslím si, že sa oplatí dať do takého ročného cyklu, treba sa ich, ja neviem, na jar zvykneme mať kúpele, na jeseň chodievame, neviem, na aký fitness pobyt, alebo proste využiť to, čo v dispozícii je. To o tom nie je samozrejme. My si musíme všetko zisťovať sami, na čo máme nárok. Lekár ani žiadny sociálny pracovník nepovie sám od seba. Šetrí sa. A preto myslím si, že veľmi veľa vecí sa dá, že ako je možný, ja neviem. A keď je poprvé na niečo máme nárok, tak len polovičku nám platí poisťovňa, a ostatní musíme platiť my. A dokonca aj takto vieme o to, že máme na to nárok, odbijú nás na úhradu. Ja chodím do stacionára 3-krát týždenne, ale nie som dementná, ale sú tam zlí, ktorí si viem pohovoriť na každú tému. Keď sú unavení, tak si odpočívať, môžeme ísť na prechádzku, môžeme matematiku počítať, slohové práce a takto. Jednoducho všetko, celý deň vôbec nemáme zapnutý televízor, bo nás to ani neláka, ani nie je času na to, lebo tie naše sociálne pracovníci vedia to urobiť taký program, že od 7 rána som tam do 3 a ja sa vôbec nevidím. Ale mám 80 rokov. Ale to je aký denný stacionár? Kde to je? Tu v Košicách, tu je malý kostol. Tu na mieste Slovenky. Poza centrum a tam. A vedie to pani Sabolová. Ako dobre počuť, že také... To pochválim, lebo to na vysokej úrovni. Dobre. A dobre je počuť, že sa tam dobre cítite, že to je fajn urobené. Tak sú tam aj staršie, aj mladší, rôzne ochorenia majú, ale väčšinou po úrazu, alebo jak ja mám Parkinson. Takže aj cvičím s nimi, aj sa snažím komunikovať, aby som proste bola stále v takom šmúru, ja sa povedal. Tak, klobúk dole, že chodíte, že sa staráte, že sa vám chce ráno sa obiť na 7, tak ale určite je to aj preto, že... Ja susedka ma priviedla, som sama sa bojím, aby som ja raz spadla. Ale susedka ráno stane ma odprevali do stacionára, po obede príde zakúsiť deti, alebo susídia zase. Aj teraz opatrovateľka pre mňa príde, aby som... Čiže dajú sa. Ste takým... Vysoko príklada chválim, Že ste takým dobrým príkladom toho, že niektoré veci fungujú, keď človek sa v tom zorientuje, alebo v tom pomôžu rodiny, treba rodina, alebo nejaký ten sociálny systém. Bohužiaľ, ale je toho málo. My máme práve, že v Banskej Bystrici opačný problém, že prídete na úrad práce, alebo tam nepotrebujete poradiť a ešte vám povedia, že jednoducho buďte radi to, čo máte,
aby vám nezobrali aj to, čo máte. Takže... No, tak môžem s vami len súhlasiť, že je to tak. Hej, ja si myslím, aj hovorím to všade, no ale však nikto ma nepočúva, ale máme strašne veľa treba z tých škôl pre sociálnych pracovníkov. Ja neviem, čo robia. Čo robia konkrétne na nejakej terénnej práce pre duševne chorých, lebo toto ma tak ako dosť výrazne štve, že nikde nič, ja neviem, nerozumiem tomu, že kde nájdu uplatnenie, či všetci sa venujú nezamestnaným, alebo všetci sa venujú cigánskej otázke, alebo čomu, ale pritom na tieto, teda by som povedala, masy ľudí, čo zodpovedne viem hovoriť, tak je problematika duševných ochorení v spoločnosti. Hej, máme 2% ľudí nutne v Košiciach musí byť trpiacich vážnou chronickou poruchou duševnou. To je, jaká je to masa obrovská. A máme 2 stacionáre, 3, aj tie tak nejako živoria, hej, lebo tam nie je tá podpora zo strany štátu nejako, hej, to už je zase iná otázka, no. Ale toto, ako máte pravdu, verím vám teda, že človek sa nedovolá, že to nefunguje, ale... Viete, že nemá sa nás kto zastať, jednoducho, že vedia všetci, že tá choroba je vážna, nedá sa liečiť, ako vyliečiť, ona postupuje u niekoho rýchlejšie, u niekoho pomalšie. A ešte takto jednajú s vami, tak je to ešte pridá človeku. Viete, čo je veľmi povedať o Prešov? My sme teraz v kontakte s Prešovskou univerzitou, sociálne pracovníci. Tam sa stretávame na ich pôde a oni teraz s nami začali také skúšobné programy robiť, že sa zúčastňujú našich schôdzí a sa našlo teraz zo pár študentov, čo chcú robiť tie seminárne alebo tie záverečné práce, ako čo sa týka Parkinsonovej choroby. A dokonca teraz sme si začali vybavovať novú miestnosť cez úrad, cez mestský úrad Prešov a tam sme sa našli s pani riaditeľkou, čo sa týka sociálnej politiky alebo sociálnej práce na území Prešova. Ona konkrétne otvára 2 stacionáre pre Parkinsonikov. Zistili sme, alebo prídeme do kontaktu s pánom riaditeľom do Starej Ľubomie, klub seniorov, čo sa venuje čisto len Parkinsonikom ako chorým ľuďom na tú chorobu. Že tie stacionáre napríklad v Prešovskom kraji, čo môžem povedať od Košíc do Prešova, skoro v každej jednej dedine sú, čo sa teraz pustili tým smerom, že otvárajú pre tých starých ľudí, lebo je veľa starých ľudí, lebo mladí nám utekajú do zahraničia, ostanú nám tu len Rómovia a starí ľudia. Tieto zariadenia ako dobre, nie každý chce, nie každý chorý chce chodiť do stacionáru. Nevie, o čo prikázať. Ono možno, keď by sme to vnímali, tieto zariadenia ako centra, denné centra, alebo tak nejak centrum voľného času, alebo nejak, no. Každý, keď už sme v nejakom veku, tak sa dosť obťažne zoznamujeme so skupinou nových ľudí, obťažne zapadáme, takže... Takže na tých dedinách je to, že tam každý pozná každého. Takže sa chcú stretnúť. Hej, to je dobre počuť, že sa starajú. Som povedala asi, že neviem, ako či určite ste prišli do kontaktu, ale ja teraz momentálne som v Prešove a proste tých ľudí sú Parkinsonikov, neviem dostať na naše spoločné akcie. Ako sme po 10 fungujeme a máme 15 členov a z tých 15 členov ja neviem presvedčiť ani jedného, že by mi išiel na nejakú spoločnú akciu celej spoločnosti Parkinson. Ale zase, čo sa týka tých denných stacionárov, tak tam sú ochotní ísť, lebo sa poznajú, vedia, čo môžu, nie že čo môžu, vedia, o čom môžu debatovať medzi sebou. A by som povedala, že má to svoj význam aj na tých dedinách, že sa stretávajú
tí starí ľudia medzi sebou, lebo doma nemajú s kým komunikovať, rozprávať, nemá nikto na nich čas a tam sa jednoducho stretnú a rozprávajú o svojom svete. No, takže poďme ešte k tomu dennému režimu, kde dôležitý systém pravidelnosť, to pravdepodobne už zaznelo. Komunikácia, to je taký psychologický aspekt. Je dôležité dbať na to, aby komunikácia nebola v hlučnom prostredí, vedieť pozerať priamo tak, aby bolo vidieť tvár, ruky, znížiť tón hlasu. Tam mám takú poznámku vysoko vyjadrované emócie. To je taký psychologický pojem, ktorý hovorí o tom, že v rodinách, kde je to taký index vysoko vyjadrovaných emócií, že v rodinách, kde je tento index, teda objem tých vysoko vyjadrovaných emócií vysoký, tak v týchto rodinách sú všetky chronické choroby sa častejšie zhoršujú. Teda tie znovu objavenia sa, teda relapsy, ochorenia, sú častejšie než v tých rodinách, kde emócie sú vyjadrované skôr pokojnejším spôsobom. Vysoko vyjadrená emócia v tom poňatí, teda v rámci tých výskumov, tak je kritika, teda, že niekomu nadávame, niekoho kritizujeme. Sú afekty, druhé sú afekty, ako tá veľmi silná afektívna reakcia, teda, že sa zvýši tón hlasu, že sa kričí, že sa rozpráva hlasnejšie. Toto sú také dve najčastejšie komunikačné aspekty, ktoré by asi bolo dobre kontrolovať, aby toho nebolo príliš veľa, že zo všetkého je cirkus, kolo všetkého je plno rečí, kolo všetkého je plno obviňovania, viny, lebo ty, lebo tak. Takže to sú tie vysoko vyjadrované emócie, ktoré zhoršujú každé chronické ochorenie. V komunikácii je dobré, ak sa používajú krátke slova, krátke vety, nikdy neklásť viaceré otázky naraz, alebo odporujúce si otázky, že pôjdeme do kina, alebo do divadla, aby tam toho nebolo príliš veľa. A samozrejme, čo je dôležité, a to určite teda všetci poznáte, vedieť počkať, kým pacient zareaguje, máte na to dostatok trpezlivosti, pretože keď hovoríme o Parkinsonovej chorobe, je treba počítať s tým vždycky, že v chorom je ďaleko viac toho rozmýšľania, ďaleko viac obsahu, než tak nejako z toho jeho vonkajšieho prejavu tušíme. Takže je treba vždycky vedieť počkať na tú jeho odpoveď, jeho reakciu. Čo sa mi zdá užitočné na to, aby ste zdieľali, aby ste išli spoločne životom s vašim blízkym, je včleniť také aktivity do denného života, na ktorých sa môžete spolu podieľať. Mnohé telesné cvičenia, ktoré prospievajú pacientovi, to som videla, že v tých vašich odporúčaniach rehabilitačných máte plno všelijakých rád, ako cvičiť, ktoré cviky, ktorý typ chôdze treba trénovať a tak ďalej. Myslím si, že aj ten opatrovník môže včleniť do svojho režimu, že tak, ako vediete pacienta k tomu, aby robil dlhšie kroky, aby dvíhal vyššie kolena, tak to spolu s ním, ani vám to nezaškodí, aj keď je to taká trošku ako možno, že hra. Dýchacie cvičenia, takisto som tam našla takú pripomienku toho, že u Parkinsoníkov je veľmi často plitké dýchanie, ktoré na to sú veľmi rôzne návody, ako dýchanie rytmizovať. Keď už nič iné, tak dýchacie cvičenie môže byť súčasťou vášho ranného, budenia, ranného rituálu, tak ako sa urobí rana, alebo môže sa urobiť ranná rozcvička, môže byť aj ranné dýchové cvičenie, teda naučiť sa predĺžovať dých, zadržať dých a vydýchnuť. Mnohé relaxačné cvičenia, mám tam popísaný autogénny tréning, si vyhľadajte, sa takisto môžu robiť spolu s pacientom. To určite viem, pretože chodia ku mne pacienti na autogénny tréning, čo je tá najzákladnejšia relaxačná metóda. A ja veľmi často, tak ako robím autogénny tréning pre nich,
tak si sadnem aj ja a privriem si oči a relaxujem aj ja. Tak ako hovorím tomu pacientovi, to je niečo, čo môžete včleniť. Ja nehovorím, že 5-krát denne alebo 10-krát denne, ale mať takéto malé prvky činnosti, ktoré prospievajú rehabilitácii a zároveň prospejú aj mne, teda vedieť si to nejak. Spoločenské hry určite sa dajú hrať, dajú sa aj pre vašu vlastnú psychohygienu samozrejme vložiť nejaký ten hraný, taký detský prvok. No. Takže myslím, že pravda odporúčaní bolo veľa a ešte všeobecné rady. No. Stres vždycky zhorší pohybové aktivity. Myslím, že tak trošku sa to opakuje tam aj s tým, čo už bolo v tom predchádzajúcom, ale z týchto odporúčaní sa mi zdá veľmi dôležité odporúčanie nevyraďovať pacienta a ani seba zo spoločenského života. Veľmi často ľudia, ktorí majú vo svojej blízkosti chronického pacienta, tak sa cítia stigmatizovaní jeho inakosťou, povedzme. Napríklad u mnohých našich chorých je vidieť, keď berú také tie ťažké psychiatrické lieky, tak sa trošku zmení spôsob ich chôdze, zmení sa niekedy spôsob rozprávania. Niekedy, hej, samozrejme vedia povedať hlúposť, alebo teda takú vetu, ktorá nie je vždy v každej chvíli vhodná. Ale takže ten partner alebo blízky, či už je to rodina alebo kamaráti, sa nejako tak cítia ako keby stigmatizovaní tým ochorením, že tak toto je také, čo si ľudia pomyslia, alebo ja. Ale určite vedzte, ja to poznám z mnohých životných príbehov, že aj vaše okolie sa naučí vnímať vášho chorého, aj tie jeho zvláštnosti práve cez váš vzťah k nemu. Keď vy budete, tak teraz prehováram rodinným príslušníkom, pristupovať s rešpektom, s úctou, budete vedieť dať priestor v tom spoločenskom živote, aj vaše okolie sa naučí tak milovať vášho blízkeho, ako ho vy milujete. To som videla už mnohokrát, že aj s človekom, ktorý naozaj vyzeral bizarne za svojej choroby, treba rodiny, ktoré žijú s autistickými deťmi. Je skutočne vidieť, hej, ten autistický človek, keď dospeje, že je iný, že je mimo. Ale vidím rodiny, jak prichádzajú na koncerty spolu s ním a nevadí, že on je nápadný, že určite cez ten, jak vy ukazujete, že ako vy rešpektujete toho svojho blízkeho, tak takisto sa naučia aj ostatní sa správať pekne, slušne, s rešpektom, aj k vám samozrejme. Takže... Veľa raz je problém u nás u pacientov, že nedovolíme tomu svojmu rodinnému príslušníku, aby sa k nám priblížil. Uzavrieme sa sami do seba. Aj s takýmto sa stretávam. To je tiež veľmi veľký problém. A tiež je ďalšia vec, že čo vy máte ako tie autistické dospelé, a tu je výrazne od malička s tými. A zrazu u nás je to, že dneska som v pohode, v poriadku a za ráno stanem a už som nie je to ja, čo som bola. A veľmi ťažko sa s tým vyrovnáme ako sám Parkinson, alebo teda pacient, aj rodina. A veľa razy je to aj o tej ochote, či chce zostať pri tom chorom, lebo nechce tá rodina zostať pri tom chorom. To som spomínala tam v tom rozhodnutí, že je dôležité to rozhodnutie urobiť. Nemôžete nútiť niekoho. Ale keď už sa ten opatrovník rozhodne, tak to rozhodnutie by malo prísť ozaj z toho veľký srdca, povedzme. Takže... No a ešte, aby sme sa vrátili do tej všeobecnej polohy, ja hádam, môžeme nechať priestor na otázky, myslím si, že už toho takého poučania stačilo. Ešte také desatoro, ktoré pre nás všetkých vypracovala Liga, to asi veľmi nie je vidieť, Liga za duševné zdravie v rámci nejakej kampane.
nechám len tak svietiť, keď by sa nakoniec chcelo sa k tomu bližšie vrátiť. Takže ja by som poďakovala za pozornosť a ospravedlňujem sa, ak som odišla niekam do takej polohy, ktorá sa k vám neprihovára, ale tak prajem veľa šťastia a veľa takýchto pekných stretnutí a nech toto úsilie, ktoré vkladáte do tej činnosti vášho združenia, nech prinesie ovocie aj pre tých ďalších, ktorí pôjdu za vami, lebo pôjdu. Hej? Dúfam, že je. No, tak dúfam. Takže ďakujem za pozornosť.